Ahojte tréneri a trénerky, prichádza december a vianočné obdobie a k tomu tak trochu patrí aj adventný kalendár. Vedeli ste, že existujú aj špeciálne Pokémon adventné kalendáre, ktoré sú extrémne naložené, ale nie čokoládou? Dneska prišiel ten správny čas na to, aby som si aj ja vyzdvihol svoj vianočný adventný kalendár. Vždy som po takomto kalendári túžil, ale ešte som si ho nikdy nedoprial. Adventný kalendár z roku 2023 ma extrémne zaujal. Keď som ho videl naživo, hneď som vedel, že toto bude zábavka určená pre mňa. A dneska je to tu a idem si pre svoj prvý Pokémon adventný kalendár do brlohu v Trnave. Tento adventný kalendár by mal obsahovať 8x holo alebo reverse holo kartičku, 5x klasický booster pack, 7x fun pack, kde každý balíček obsahuje 3 kartičky a rôzne iné darčeky a doplnky. Vďaka brloh.sk sa mi tento krásavec dostal do rúk a my si ho spoločne môžeme každý deň otvárať a objavovať všetky tie prekvapenia, ktoré sa tam ukrývajú. Daj mi v komentároch vedieť, či si aj ty zadovážil takýto adventný kalendár alebo sa ešte len chystáš.